Ideme. Ideme, skoro. Ideme skoro. Trafiky! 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 Dobre, ale čítajte, kto je, čo je pre koho. Čítaj. Tam sú tak, kde mená. Mamka, ideš jej pomôcť hľadať? Tam tak, kde sú mená. Lebo pozor, tam môžu byť aj pre Slávku, pre Máťa. No čítaj, čo to je? Pre tatíka. Hej, nevyberajte to. Toto tu je pre Adama. Toto je Adam. Tu je Adam. Toto je Adamové. Daj mi to. Rika, daj mi to. Daj mi tento, tento. Andrej, či je? Otvor to. Tam je napísané meno. No, pozrieme, čítate. Otvor. Eva. Takže to je pre... Andrej, toto je Andrejové. No, a ty si rozbal svoje. A tu je Adamové. Toto je Adamové bolo. Toto bolo Adamové. Wow. Jak nazywají se? Tato! Čo to je? A co to je? Čo to je tvoje? To je fotbal! Čo to je? Čo? A ty čo si to spálil komu? To je to fotbal! To je bejs! Andrejko, Ale to ty bol- rozbal svoje najprv. Čo to je? A ešte toto! Adamové auto! A ešte toto! A to je... Malo svetla tu je. No Andrejko, daj si na bok. To sa robí s tým!